Takže čaute dámy a páni pri ďalšej náloži Back 4 Blood. Vykecavanie je moja silná stránka, takže ideme ďalej do príbehu, teda čo to nejaký príbeh má, no. Takže pokukienzírujeme sa tu, kde mi to ukazuje, kde by som mal ísť? Unlock of 3, a ja a počkaj. Wow, pekne. Takže máme odnačené odemknuté voľaké sradičky, ukáž, čo tu máme. Počkaj, za to si nakup... Aha! Kámo, tak to už hej, toto. Takže kartičky sú tu, výborne. Ešte musím zistiť, čo je. Ako, takže postupne sa mi to... Paráda! Takže dávaj Crate Run. A pokračujeme, dáme rekruta alebo veterána. Skúsime to na veterána, dámy a páni. Takže Crate Run. Pretože som hral Left 4 Dead, tak uvidíme, jak mi to pôjde na veterána. A keď budem taký čajíčkový, tak to dáme zase na rekruta, ale však to uvidíme časom, čo bude a nebude. Walker? Chris? It's good to see you. Chris? Mom. Long time no see. I was beginning to think you weren't coming. No more freebies, Red. You want the supplies? You need to put aside your difference with Phillips. Yeah, I'm done playing soldiers for him. You should be too. Come on, Chris. Don't tell me you're still falling for his BS. Especially after what happened to Jason. Don't bring my son into this. Look, you know how I feel about Phillips, but he's right about one thing. This is a war. The General's just clinging to the glory days. There's no chief left to hail to. Not that I'd want to. Look, I get it. No, you don't. Okay, we're surviving here. Rebuilding. Surviving's not enough. We've got to fight. Now, we don't need to do anything. All right, when was the last time you saw written in any numbers? Dámy a páni, nebo neuveriteľný trailer na ďalšie kolo, čiže máme tu akty 1. Aha! No,
Troška máme zasekané, dúfam, že nie. Kamerku som teraz posunul tak, aby ste videli aj moju postavu, aj úlohy, čiže v minulom dieli som si to nevšimol, čiže ospravedlňujem. What the fuck are we gonna do? They're everywhere. Let's try and keep it positive, if only for my sake. Rover 2, this is Hope 1. Do you copy? We're here. Neviem, čo mi anglicky hovoríš, ale nejako to hodno zmákneme. Roger that. Hope 1 out. Let's hope there's still a home to get back to. Ideme tu počekúvať, čo tu všetko. Aha, tedy. Haló, chlapci. Kámo. Takto hneď, výborne. Time to move. Kámo. Počkaj, ale tu nemohol na bindo. Á, sakra. Nevadí, nejako to poriešim potom. Á, počkaj, kde tu to bolo, čo? Alebo... Kanelové, kanek šeft, alebo jakož? Chcem to. Ukáž mi to. Rage. Á, ja si myslím, že ja som spokojný so svojím kvérom, čiže... Čo tu máme? Nemáme tu nič, čiže... Poďte všetci za mňu. Kau. Uj, ty bol hnusný. Kámo. A jak nabíhajú fajnú dorady, to by sa mi aj ľúbil, čo? Prdiaľ. Peniaze, lucky day, áno. Zobral, neviem, čo to je. Nevaj. Ukáž, tu je tá moja kráska, s ktorou som chcel hrať broka. Automatická broka, tu máme náboje, môžem to zobrať, alebo... Koľko má náboje, 130. Haló, big boy, ide big boy. Ako vedľa mám dieru a... No dobre. Okej. No dobre, ale teraz kade? Haló? Ukáže mi to niekto? Kade mám ísť? Alebo... Automaty, neveríš, že ešte fungujú? Kámo, táto broka je. Á, peňažky, výborné. Daj sem. Pasa, tuto asi... Máme benišku. Tak je otvor, ja som vedavý, čo tam je. Aaaa, nič, čo by som chcel. Dobre, necháme za to tá taktickú brokovnicu, tak... Počkaj, tu si není peniaze. Padol, fajn. Ešte niekto, počkaj. Fuj, ten bol hnusný. No, celkom sa mi to páči, ako milujem Left 4 Dead, ale evidentne toto bude moja srdcovka. Ďalšia. Need that. Bolo to som zobral, dobre, nevadí. Toto je saka olakého. Môžem ísť tady to. A čo tu máme? Pirule, ďakujem, to sa budú hodiť. A ideme ďalej! Čo máme ešte tuto, môžem to zobrať náboje, ďakujem, baterku nebudem potrebovať, výborne, ideme ďalej. Nuž, takže dámy a páni, odkiaľ to vybehu. Au, sorry, to bolo kopta z babelo, ani. Padol. Let's do this. No dobre, tak dávaj. Au, bolo. Ešte niekto? Jak sme na tom so zdravíčkom? No, zdravíčko máme v pohodičke. Počkaj, ale ja tu všetko... Nenecháme tu loot. Á, karta, fajn. Výborné. Takže, kudy kady. Áno, ďalšia karta. Sadist. Á, ide horda. A kam mám ísť?
We need to get out of here. Kolo, čo som zobral, neviem. Ammo here. Could use that. Over there? Kolo, ako je dole rušno. Ja som tu zas. Kámo, ten bol hnusný. Aha, ešte tu je hory. Počkaj, tu by som... ...hodilo. A evidentne by som to mal dať asi tuto. Aha, wow. No poďte. Teraz sa chvíľečko pobavíme na to. Beginning to look more like a butcher than a doctor. Ah, Buki! Tak ja narušil, na veterána si to hrá dobre. Ja som čakal, že tu bude prehnaná akcia na veterána, ale okrem oného rekruta sa to hrá celkom dobre na veterána. Som si myslel, že to bude prehnanie až moc zombákov, ale tak... čaute hoši! Máme voľaký ľútik fajnový. Need that. Fajn lekárnička. Dobre, kto je tak delí? A ten sa tam jak dostal dole? Thank you, Jim. Však má za čo, keď si mantava. Dobre, máme tu niečo. Nadá chlapci. Á, to bolo ľusnutí, jak... Tu tu máme, ale výborné. Toto som zobral, neviem, načo. Aha, sorry, to sa mne stiev. Ale spomím, načo to je. Á, zombací. A ty si to... A spomím, načo to je. This way! Watch it! One wrong step and you're dead! Hurry! God help us! Scared? They better be! Good job! Sounds bad! Here you are! You got a stronger! Alright! I'll be fine! Oi, she? Now, what are you doing, Kamo? You okay? A ideme von. Á, sakra. Je to voľačo zažité, alebo to... Nemáme voľačo zažité. Dole. Chcelo by to granáty, ale asi granáty evidentne čo ty není, tak za to, ale poďme zviadne. Bolo to voľačo našiel. Voľa kusma kocinku. Ten je fakt hnusný. Zlu. Shit. Don't worry, I got plenty. Yeah. Okay. Oh. What are you shooting at? Just a prate prede mňa. Keď ťa nemohol strieľať. Majte. Gamo. Ammo here. Dobro, česne pede mu, díky, kámo. Drove for a while. Made a good living, too. Sorry? Trucks. Počkaj, tam som ale čo nechal. Žiadne, čo som tam nechal. Náboje nepotrebujem, tie mám púl. Čiže tam sa asi vrátim, keď ich budem potrebovať. Neviem, že momentálne zatiaľ ich nepotrebujem, čiže... Čave, Zoši! Au. Počkaj, ja chcem pištol. Ja sa chcem vyskúšať s pištolom. Čo tu máme?
Rovníček, nič. No dobré, ale kade? Kade včul? A tu si môj pekný. Kámo. A tam sú peniaze, ty tam nie. Lucky me. Vytrašil som ho ľubou. Kámo, ide horda, ale ja by som mal tam vypadnúť, neviem, kde mám ísť, lebo mu to neukazuje tieľ. No nevadí, Dobre, už ideme preč. Pobavili sme sa a teraz... Zade to. Aha. Safe house, tak už sme na konci, to nemyslí vážne. Počkaj, Broka. Broka tak na ďalku asi nebestrali, čo? Pekne. Čo tu máme dobrého? Ukáž mi to. Ideme sa troška pobaviť. Náboj, náboje tie, ja môžem. Kúkaj. Počkaj, tu sú peniaze. Kúkaj. Ten to ľúbi lútiť. A daj, čo nám to nepovedal, že ten hotel už je obsadený pre mňa. Safe house. Sme domčeku. Ty si kdo? A máme to. Pokračujeme ďalej. Raiden Killet 96. Vy ste len boti. A vy sa tu mám hrať s parťákmi volákymi. Continue. Pengy mi daj. Akt 1, complete. Veterán bonus 53. Dobre som na tom. Ukáž, to si je killet, enemy damage. Pekne. A pokračujeme. Diabol sa vrátil. Pekne. T-Brutes, čo tu máme, continue, daj, nebudeme sa s tým absolútne za... toto som nechcel... zapodievať s kartami, ideme si svoj štýl. Are you injured? We can help. Didn't ask you to be here. Best you went. The door's clearly marked. Unless you're by. Si pohode, kamo? Čo robím? Aha, tu nakupujem vylepšenie na zbrane. Toto som nechcel, ja chcem svoju. Nie! Prdeli, jak to vrátim naspäť. Best to get what you need here than trying to find it out there. A to by som chcel. I'll take that. Ja nemôžem mať dve. Nevadí, nechám spýtať. Ubyte, čo som nakúpol zbrane a mám peniaze. Safra. Hneď sa vám venujem. Let's hit the road. To by ja si sympal. Mine now. Peniaze. Nakúpil som zbranie, no vy načo? Borda. Jako počkaj, teraz by to nie je doma, keď som vyplašil tí zbrany, to je akože tako, že to je horda, nie? No fajn, daň pohráme sa chvíľa s bordou. Dobre, tam horda horí.
čo bliká, to by sme si dali zahrať, ale to je peniaze, ale kralo, ja to je to. Myslím si tu zbrane dajú upgradeovať, že väčší damage alebo niečo také, ale za to, že to skrýva z mňa výkol, ajaj, uuuu, to čo je? Nemám grana, jaj, aha, to mám, ale prečo väčšie po mne, čo som tu spravil? Tak ja ťa s tým sprovozním. Kámo, tento mač uväzní a... Aha, pozri. Ukáž to, srdíčko. Prečo ide po mne? Ja som ti nič nespravil. Si žereš náboj, ale zachrú mi náboj dojde. Ne, nech ťa to ani nenapadne, utekaj! Jak sa mám oné? Aha, takto. Dobre, ideme pomocu toho Shanimu, pretože Shanim to dostal. Don't you worry there. Ja ima teraz. This face? Dobre. This is my great house. Kde ten oný? Chalan, veľký. Hello, big boy. Jaj, počkaj, nie, on je najtapý. Tak to točí. Chvíľačku budeme musieť čistiť. Dobre, nevadí. Ja mám čistiť. Tam máš zabavičko, nemožia to. Nejdá. Vnútujem, je vláden. Zajmi náboje. To nie je to páne, dobre, toto je tu niečo. Ammo here, kde? Haló, náboje, prosím. To nemôžem zobrať. Kámo, ja ne... Náboje, prosím. Nie! Kámo, tak... Ja som regulárne v prdeli. Nemal náboje. Granát som si zebral, ale... Tak fajn, dobre. Spravíme to takto. Môže partiaci mi budú kryť prdel. A idem s nožíkom. Mám náboje. Čo? Nič sa, ideme ručná pracička, došetí sa, neboj. To je dole nožík. Počkaj, ale tam som videl vlade náboje. Počkaj, tu boli vlade náboje, musím si ich zobrať. Lebo sú riadne prdeli. OK, nabito. Dobre, máme tu ešte niekde niečo, alebo môžem ísť už do preč. Čo robíš? Daj mi náboje. No time for lollygagging. Ah. I think it'd be seen me deliver this particular and deliver. A jako špeciálny kontajner, a to je carry, nevieš? Ammo punch. Could use that. Čo som vyhodil? Ja toto musím doručiť, aha. Takže to nesmím vyhodiť. OK, takže máme doručiť špeciálny oný tento. Kontajner, ale tam ho doručiť. A čau! Nič. Kade teraz? Tu sa... Wow.
Prečo beriem títo náboje, keď na to nemám zbraň? Nechápem. Mám tak. A čo sa tu budovala náboje? Pozri. A predtým tam neboli. Dead end. Môžem ísť sem, ale... Čakaj. Aha. Dámy a páni. Menšia technická pristavučka. No dobre, ideme sa ako tento kontrolné. Escape Evansburg. No dobre, z Evansburg sa vždy poviem, že som sa dostal, ale... Kde ako... Počkaj, ale... Vyčistil som to tu už. Odtal sa to tí zombici. Ale dobre, nebudem sa teraz s nimi zbávať. Aha, takže tam nemôžem vyskočiť. Safra! Čo si hovorím? Ty! Nejaké námietky? Ďakujem, neprosím. Kade mám ísť? Haló? Ako hovorí sa, že keď si na pohybách, hýbaj za zombíkmi, ale... No takého to šaká, že oni sa tu spavnujú random. No a kde sa tu zebral v tomto rohu zombík, ja nechápam. Čo to tu? I'll take that. Čo robíš? Need to turn around. Čo to je? Stantan... Á, to nepotrebujem. Ale volade som tu penášky nechal. Lucky ste moje zlatý. Ja to neberem. Jako teraz by som sa mal asi vrátiť? Nie. No uvidíme. Kulky. Bublinkuje. Ani sem nemôžem vyskočiť. Čo je to? To si zoberiem, cereálie. Že by tady to? Tak ale, robíš prdel. Není tu mapa. Není tu mapa. Jako teraz mi tu budú chodiť zombáci, že to je ale poradečku, ale... Kde je východ? Idem sa opýtať týchto. Odívajte chlapci, kde je tu východ? Nevidíš? Dobre. Ježiš, ja som tak blbý. Ale tady sa nedostane len. Veselo si tu míňam, ale... Netučím, kade. Vy sa tam chvíľočku zabávajte a ja sa snažím nájsť oný východ. Čo je toto? Ammo punch, ammo refill, drops, quality mini content, offensive, ešte nechcem. Ešte tu miniem náboje. Nemôžem prečiť ani toto nemôžem otvoriť. Haló? Jak to otvorím? To bolo šťavnaté. No nič, idem sa tu chvíľočku motať. Sorry dámy a páni, ale... Musí to byť hodno nájsť východ od táto. Tady to nemôžem. Že by tady to?
Ja fakt netuším. Ty si sa tam kde zebral? Tak ty tam môžeš vyskočiť a ja nemôžem, čo? Tam dostať. Ja regulérne fakt netuším. Môžem? Kaškadi budky? Tiež nemôžem. Čo je toto? Tu som bol? To je len buda, to je nič. Tak ale vážne, kde mám ísť? Slepý. Need that. Tady to je východ. Čau. Nemôžem. Sorry, dámy a páni, ale fakt som netušil, čo to tu je. Koľko môžem mať full nábojov? Time for all the jabbering and analysis you want when we get back to Fort Hope. Which, given current events, I say sooner is better than later. If we were smart, we'd probably help, but us will just walk on by. No, what the hell is this? Môže sa mi prestať lepiť na prdel? Ďakujem. Fajn. Keď to som to ešte neviem, či sa tak ideme. Dámy a páni, ideme sa. Tu sú peniaze, ti tu nesmíme nehať, lebo za to chceme ubiť, čo je na strane. Kámo, ale tu toho je. Čo sa mi tu motajú, normálne neviem, čo je. Toto sa nie... Á, dobre, tedy. Kto pustil alarm? Zasa tie zvuky, to je aké by... Á, radšej sa nechcem vyjadriť, čo mi to pripomína, lebo toto je bolo nepríjemné, čo veci toto. Môžem. Peniaze môžem. Need that. Máme novú hračku. Zase kde pcháš? Kto ťa volal? No, toto čo tu máme, ďalšie peniaze, ďalšie, ďakujem, a ideme tu do nich. Tam bolo ako veľa peniazov tu máme. Vynikajúci mu sno. Čau, hoši.
náboje. Zober. Ha. Čo som vybral? Náboje. A ja si nechám tú svoju hračku. Wow, to bolo fakt hnusné. Čo tu máme? Tento. Vidíme, jak sa s tým pototo, pobavíme sa. I'll take that. Peňažky. Au. Jako vážne toto odzadu, to nie, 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 myslíš, tak to je chyba. Sme neboli spolu na rande a hneď odzadu. Kámo, kruhra. Uha. A máme tu Big Boya, je naspäť. Jo, pozor. Ale čo skrýva tam, kde je to, nám vyznačí nechýšia. Au, ty kokso, toto bolelo. A zase ide po mne. Zase ide po mne. Pomaly úplne, ale preč. Dám čus, a radšo sa mi to pletie ešte dá. Au. Au. Jau, toto bolo rovno do papulí. Kámo, koľko toho zde žereš? Robím chybu, ja som dostal cez držku. Kámo, zdraj, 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 Petr, budem sa hýlniť. Ale nie, regulér, nemáš sa deú... Jaj! Spraviť o novú cestičku a idem na veľkú bytku. Kde? Kde zmizol? Poserovka. Neoddiališ to, kámo, neoddiališ to. Ale stelo by to lekárničko, žiadnu nemám. To je prúser. Tu mám onú, plyn, ale tak to som si všimol až teraz. Chajš, není, ale tak čo? A ako tu je počerty. Tady už tu je. Tak ale na čo pindáš? Na čo sa mi cereš dorať? Počkaj, ja som to nechal na boje. Nie, tu som na boje. Kde si? Fajn. 86 nábojov, som vedel, či to bude stačiť, ale... Čavec, Zoši! Počkaj. Au! Vyšiel mi achievement, vynikajúci mi cno. Jeeeeee! Máme tu niečo dobré? Á, to nechcem. Ešte niekto? Je tu ide save room. No dobré, ale máme tu veľkého chlapca, ja ešte nechcem ísť do save room. Ešte ani musí ísť dole. Anyone need this? Hey, you want ammo or what? Tu sú ešte peniaze. Kde si? Čo je tu ľako peniažka? Nemôžem to vyjať, lebo on potrebuje to do safe house. Peniaze. Takže zase to budem si... Need some help over here. Dáme ich s nožom. Dáme ich s nožom.
jakým? Bublinkuje všetko. Ammo here. No problém, děvče, ammo už máme. A ten dostal do huby. Co tu máme ještě? Fajnoučka, vy? Kopu nábojov, no a ty momentálně máme zatím. Hůl a náboj potřebovat nebudem, čiže. Máme tu save house. Jaký útulný se. Parada, máme to. Zabitých. Paradička. No, ja si myslím, že to by dnešnej epizódke stačilo. Takže dámy a páni, vidíme sa pri ďalšej epizódke, kde ja na to veľko bipoja dáme dole už. Neskutočná dobrá akcia, takže lajkuj, zdieľaj, pozeraj ďalšie videjka, pretože nekončíme. Abaka sa ešte rozbieha, takže čau!